Zdravotnícke povolanie nie je povolanie, je poslanie. Buď to človek má, že sa chce starať o ľudí, pomáhať im, alebo to nemá. Celý život sa držím citátu Romana Rolanda. Nič v živote človeka nie je také ťažké, čo by vlastným úsilím nemohol dosiahnuť. A to, čo som dosiahla, je moja drina. Je to odriekanie. Vždy som sa posúvala niekde inde, ale za mnou stali ľudia, ktorí mi vytvárali podmienky. Jednak na štúdium, jednak na moje cesty, ktoré boli nekonečné. A môj manžel s mojimi dcerami a s celou rodinou to ťahali za mňa. Keďže sme sa otvorili Európskej únii a svetu, tak som môjim takým kredom je chodiť sa učiť niekde inde od múdrych ľudí. A prešla som, poviem, pol sveta, aby som mohla uskutočňovať svoje ciele a svoje sny. Bola to doba víziev a človek asi stanoví ušľachtilý cieľ, spoja sa s ním aj nebesa. Jeden človek by to nedokázal, ale pracovala som vždy s jedným fantastickým tímom ľudí, ktorí sa dali natchnúť mojimi cieľmi. A vždy som mala na to rozumný argument a oni išli do toho so mnou a im patrí tá najväčšia vďaka.